Nástroj Trello je veľmi efektívnym pomocníkom pri manažmente väčších alebo menších úloh, projektov a tiež pri manažmente tímov. Trello si môžeme predstaviť ako takú virtuálnu online nástenku, virtuálnu kanceláriu alebo šufličky, do akých si môžete postupne deliť vaše úlohy. Veľká výhoda je tá, že je to online nástroj, ktorý vám pomáha v manažmente všetkých vašich úloh bez toho, aby ste museli mať kadejaké diáre, zápisníky, stolové kalendáre, nástenky a k tomu ešte aj nejakú aplikáciu v telefóne. A s Trellom viete mať všetko na jednom mieste, všetko pokope a stačí vytvoriť si iba za pár klikov bezplatný účet, stačí na to iba váš e-mail, heslo a cesta k vášmu zorganizovanému ja sa môže začať. Ak by sme mali Trello zhrnúť v kocke, tak dá sa povedať, že je to online kolaboratívny nástroj alebo aplikácia. Kolaboratívny pretože môžete v rámci tejto aplikácie pozývať aj viacerých ľudí, váš tím, s ktorými môžete spoločne zdieľať rovnakú nástenku úloh alebo rovnaké úlohy. Či je tento váš tím napríklad skupina kolegov v práci alebo rodina, prípadne známi. Je to na vás. Buď môžete používať Trello sám, alebo s niekým z vašich blízkych. Trello môžete používať ako aplikáciu v telefóne, ale tiež aj ako verziu na počítači. Trello pomáha úlohy organizovať, deliť ich na menšie podúlohy, vizualizovať ich a mať naozaj perfektný prehľad o tom, čo je ešte potrebné urobiť, na čom už sa aktuálne pracuje a čo už máte dokončené. Všetky úlohy môžete vidieť v tzv. Nástenkách a neskôr kartách. Veľká výhoda je tá, že si úlohy môžete vizualizovať a teda sledovať aj ich časový progres a ich vývoj v čase. Ak pôjdeme do väčších detailov, tak dá sa povedať, že je to nástroj projektového manažmentu, ktorý využíva najmä metódu Kanban. Metóda Kanban spočíva práve v tej vizualizácii úloh podľa konkrétnej časovej fázy projektu, v akom sa či už úloha alebo projekt nachádza. V zásade delíme úlohy do takých fáz, ako je to do, doing a done. To do znamená, že je niečo potrebné spraviť. Doing znamená to, že už sa na tej danej úlohe pracuje a done je to, že je to vlastne už dokončené a máme hotovo. Takže vďaka nástroju Trello a vďaka metóde Kanban, ako môžete aplikovať, viete sledovať progres úloh, rozdeľovať úlohy a prioritizovať. Všetko máte pokope a cieľom je to, aby ste prácu mali hotovú, aby ste videli, na čom ešte potrebujete zamakať, kde to možno, že viazne, ktorý člen týmu niečo nestíha a kto už má naopak všetko hotové. Takže je to naozaj transparentný nástroj, ktorý vie pomôcť manažmentu aj väčšieho týmu, aj menšieho týmu. Je potom veľkým potešením sledovať naozaj pokrok úloh a to, ako sa úlohy postupne posúvajú z toho stĺpika to do, takže potrebujeme spraviť až do stĺpčeka done, keď už máme niečo hotovo. Veľkou výhodou Trella je to, že je veľmi intuitívne. Používa sa skutočne jednoducho a aj ľudia, ktorí možno, že nie sú technicky zdatní alebo majú možno, že aj nejakú obavu z technických nástrojov, sa nemusia ničoho bať, pretože Trello sa používa skutočne jednoducho, intuitívne, prehľadne, má veľmi milý, príjemný vizuál, atraktívny, s nastavením viacerých možností customizácie. Možno, že poznáte alebo používate viaceré alternatívy aplikácie Trello, nástrojov ako je Trello, ktoré využívajú práve metódu Kanban alebo dovoľujú vizualizovať úlohy, je naozaj viac a líšia sa v zásade v takých skôr menších detailoch. Možno, že poznáte aplikáciu Freelo, ktorú vyvíja česká firma a naozaj sa podobá aj funkciou, aj vizuálom práve už na spomínané Trello. Ďalšími možnosťami, aké sa používajú aj v korporátnom svete, ale aj v menších firmách sú apky ako je Asana, Basecamp, Notion, Monday alebo ClickUp. ClickUp sa naozaj takisto podobá veľmi nápadne Trellu a je dokonca bezplatné, pretože viaceré tieto aplikácie ponúkajú rôzny cenník ostupňovaný podľa toho, aký veľký je tím, aký potrebujete úložný priestor a tak ďalej, ale stačí si nájsť alternatívu, ktorá je vám najviac blízka, ktorá najviac sedí na vaše potreby, či už vaše alebo vášho tímu. Ak sa pohybujete vo svete IT firiem alebo nejakých korporátov, tak ste sa možno, že mohli stretnúť aj s aplikáciou Jira, ktorá už sa skôr používa ale práve na softvérový vývoj.
Poďme si ale bližšie povedať to, ako to vlastne v Trele vyzerá a čo tam všetko nájdete. Keď si vytvoríte účet a trvá to naozaj len pár sekúnd, tak sa hneď ocitnete v tzv. Workspace. Workspace je také akoby pracovné prostredie, je to taký kontajner na vaše nástenky, ktoré si následne môžete deliť podľa konkrétnej kategórie. Čiže Workspace je taký súborný, ako taká súborná stena na vaše všetky nástenky, ktoré si už potom delíte podľa témy zadania, projektu. Nástenky alebo boardy predstavujú vždy jeden konkrétny projekt, jednu tému, jednu kategóriu. Napríklad nástenky si môžete vytvoriť súkromné alebo verejné, môžete si ich potom zdieľať s vašim tímom, s rodinou, alebo nejaké môžu ostať iba vaše súkromné. Nástenky si môžete vytvárať podľa tém, napríklad faktúry, osobný rozvoj, nástenka venovaná marketingu, ak máte firmu, ktorá sa venuje marketingu, nástenka venovaná plánovaniu dovolenky alebo vianočných darčekov, nástenka venovaná plánovaniu jedálničkov, nástenka, v ktorej máte uložené napríklad podrobnosti o tom, akú majú školu vaše deti, aké majú krúžky, voľnočasové aktivity a tak ďalej. V rámci nástenky už potom môžete váš tím, či už väčší alebo menší, manažovať, rozdeľovať kompetencie a sledovať progres úloh. V každej nástenke, a dáme si neskôr aj ukážky, máte vytvorené stĺpce. Stĺpce štandardne podľa metódy Kanban zobrazujú konkrétnu fázu projektu. Či už je to fáza to do, takže niečo, čo je potrebné spraviť. Doing znamená to, že už na tom aktuálne pracujeme, alebo done, čiže už máme úlohu hotovú. A v rámci týchto slobcov si potom následne môžete úlohy deliť podľa toho, v akej sú fáze. Či už sú dokončené, či na nich aktuálne makáte, alebo či je to niečo, čo si vás ešte len počká v ďalších dňoch. Potom si môžete vytvoriť samozrejme aj ďalšie slobce. Je to úplne na vás, ako si Trello vystavate, ako slobce pomenujete. Môžete si tam dať slopec, ktorý bude venovaný akoby databáze vašich dokumentov, alebo tam môžete naskenovať vaše certifikáty, doplniť tam rôzne nápady, dlhodobé ciele a tak ďalej. A v každom slobci, ako som už naznačila, si môžete vytvoriť karty a každá karta zobrazuje konkrétnu úlohu. Ideálne je, ak sú vaše úlohy alebo takisto projekty delené do čo najviac malých podúloh, kariet, aby ste mali naozaj prehľad v tom, čo ten daný task alebo úloha obsahuje. Veľkou výhodou je to, že si môžete iba jedným klikom presúvať karty pomedzi stĺpiky a tak viete sledovať, na čom aktuálne ste. Každú úlohu, každú kartu môžete komentovať, farebne si ju vyznačiť, pomenovať si ju, nastaviť tam nejaký deadline alebo termín, dokedy má byť úloha hotová. Veľkým bonusom kariet je aj to, že pod každou kartou môžete vytvárať vlákno komentárov alebo niečo ako taký rýchly chat s vašim tímom, ak sa potrebujete o niečom v rýchlosti poradiť, doplniť alebo upresniť. Do každej karty môžete vložiť samozrejme aj nejaké prílohy, či je to PDF, tabuľka, Wordový dokument, fotka alebo čokoľvek iné. Ak by ste potrebovali náhodou Trello si ešte nejako viacej uspôsobiť na vaše potreby, tak si môžete každú kartu doplniť aj o tzv. Power Apps alebo nejaké doplnky, ktoré si môžete stiahnuť alebo si vytvoriť konkrétne políčka, aké vám pomôžu v karte sa ešte lepšie orientovať. Aby sme si to už mohli možno že podrobnejšie predstaviť, ako to vyzerá, tak to vyzerá Trello Workspace. To je ten kontajner s nástenkami, je to taká vaša veľká online stena, na ktorej obrazne povedané visia viaceré nástenky. Každá nástenka zobrazuje konkrétny projekt alebo kategóriu úloh. V rámci násteniek už si potom môžete vytvárať vlastné stĺpce, ktoré budú buď naznačovať fázu danej úlohy alebo fázu celkových zadaní, alebo si ich môžete pomenovať aj nejako inak. To si potom neskôr ešte ukážeme, aké sú viaceré možnosti používania aplikácie Trello. Trello pozostáva aj z viacerých šablón, ktoré môžete použiť. Sú aj napísané aj v dolnej časti slajdu, takže môžete vyskúšať nejakú šablónu, aká sa bude hodiť priamo na vašu potrebu. Či už to je biznis, design, vzdelávanie, inžinierstvo, marketing, projektový manažment alebo práca na diaľku. Takže stačí si zvoliť jednu šablónu, následne si ju už iba upraviť, vyladiť a môžete ísť na to. Trello karty vyzerajú tak, ako môžete vidieť na slajde napravo. Každá karta
obsahuje panel nástrojov alebo taký panel funkcií, čiže vždycky môžete konkrétnej karte, konkrétnej úlohe pridať vlastníka, komu tá úloha bude patriť. Či už to ste vy alebo niekto z vášho tímu. A každej karte môžete pridať aj tzv. Label alebo štítok, ktorý môže farebne oddeliť karty v rámci nástenky podľa kategórií, priority alebo čohokoľvek iného. Do karty viete vložiť aj checklist, takže taký ešte menší zoznam úloh, ak tú úlohu potrebujete rozbiť na naozaj drobné. V rámci možnosti dates pridávate deadline alebo termín, dokedy má byť konkrétna úloha dokončená. Keď sa blíži koniec danej úlohy, tak potom majiteľovi úlohy príde či už na mail alebo v telefóne notifikácie o tom, že už sa teda blíži deadline a je to potrebné čím skôr dokončiť. Takisto môžete vložiť prílohu, ako som spomínala, alebo doplniť kartu aj o custom fields, takže také akoby prispôsobivé políčka, aké si môžete individuálne už nastaviť podľa potreby. V rámci karty v sekcii aktivity, ktorá je na spodku, môžete vždycky cez zavináč označiť konkrétneho člena tímu, ktorému potrebujete niečo napísať alebo odkázať. To je už to spomínané vlákno komentárov a komunikácie ku každej karte individuálne. Metóda Kanban v praxi môže vyzerať aj takto. Cez tie stĺpce to do, doing a done môžete postupne sledovať, ako sa úlohy vyvíjajú v čase a je to naozaj nástroj na takú vizualizáciu vášho toku práce alebo toho workflow. Ak sa hýbete vo svete IT, tak je vám možno, že známa metóda Scrum, ktorá funguje v niečom podobne ako Kanban, ale každá úloha alebo každá fáza daného projektu je delená do fáz, cyklov alebo sprintov, ktoré trvajú v zásade štandardne 2 týždne, ale je to možné si už nastaviť podľa potrieb. V rámci metódy Scrum už sú potom stĺpce rozšírenejšie, máme tam stĺpec ako backlog, to je taký naozaj šuflík dlhodobých úloh, na ktorých sa ešte aktuálne nepracuje. Potom sprint backlog, to už sú úlohy, aké sa budú diať v danej fáze cyklu. Potom doing, to už je nám dobre známe, niečo, na čom už sa aktuálne robí. Blocked naznačuje niečo, čo je momentálne nemožné s tým hýbať kvôli nejakým externým faktorom. A done je niečo, čo máme dokončené a je to hotovo. V rámci projektového manažmentu, to je taký lifehack alebo taký tip, je to, aby ste si s vašim tímom skúsili spoločne nastaviť definition of done, takže definíciu toho, čo znamená u vás to, keď je niečo dokončené. V kontexte manažmentu môžeme hovoriť o definition of done ako o spoločnej dohode medzi tímom, kedy vy si naozaj konkrétne definujete, čo to znamená pre váš tím, keď je niečo dokončené. Kedy dávate konkrétnu úlohu do slupčeka done. Lebo každý môže chápať slovíčko dokončené nejako inak. Napríklad, keď si to dáme na taký príklad jednoduchý, ako je pečenie koláča. Napríklad pre niekoho znamená to, že pečie koláč alebo úloha urobiť koláč znamená to, že ho dá do rúry. Úloha bola splnená, hoci ešte nie je úplne dokončená, ale koláč už sa pečie. Pre niekoho urobiť koláč znamená to, že už ho upiekol, vytiahol z rúry, nakrájal a ochutnal. A pre niekoho urobiť koláč znamená to, že ho dá do rúry, ochutná a potom po sebe umie riady. Takže vždy je fajn si nastaviť spoločnú definíciu toho, čo vy ako tým beriete už za hotové, aby ste v tom boli v súlade a na jednej vlne. V bežnom živote, praktickom živote, okrem práce, môžete používať Trello aj ako taký váš denný plánovač aktivít. Vždy si môžete každý deň alebo každý pondelok naplánovať konkrétne úlohy, priority a potom si ich následne presúvať. Môžete takisto používať Trello nástenky aj na plánovanie výletov, kde si môžete vytvoriť stĺpec ubytovanie, stĺpec zážitky, dobrodružstvo, doprava, gastro, naskenovať tam letenky, uložiť lístky. Tiež môžete používať Trello aj v súkromí na nejaký manažment organizácie, domácnosti a nákupov, plánovať jedálničky. Poznám ľudí, ktorí používajú Trello aj na manažment súkromných rodinných eventov, či už to sú svadby, oslavy a tak ďalej. Takisto zoznam krúžkov, zoznam úloh pre vaše deti, zoznam napríklad
kníh, môže to byť taký váš akoby online denník čítania, kde si môžete písať poznámky z daných kníh, budovať si nejaký wishlist vašich kníh, vložiť tam potom konkrétne fotky obľúbených pasáží alebo komentovať knihy s niekým, s kým ich potom spolu čítate. Čiže si môžete použiť Trello aj ako také vaše osobné portfólio budovania kariérneho rozvoja, ktoré potom môžete využiť aj v kariérnej oblasti.